No a keď to, no nejako sa mi to vyplo, prepačte. A keď na konci sa všetci pozabíjajú, keď strelí ten typek niekoho, toho tam, naštvatého, no tak to je, že na konci sa všetci pozabíjajú a zníži sa vám to a potom je toto. No, dúfam, že som vám pomohla s touto hrou. A teraz si ideme zahrať Killera. Killer. Zabijak. A tu máme tú hru. No, tamto si musíme ísť s týmto, tento tu. Počkaj, tata. Tento tu, vidíte toto. Zahráme si. Ja neviem, ako mám hrať. End. Toto. Yes. Bez... Hrať. Haló, čo mám stlačiť? Murder, zabijak. Poradte mi, čo mám zapnúť? Yes. Musíte dávať pozor. No, teraz sa mi to nepodarilo, ale... Tak. Teraz máme... More, do riti! Nejako sa mi nedarí! More, tak. Musíme aj blízko neho. Tak. Tak. Keď zaklikaš... More, do riti tam, ty smrt malý. Prepačte, že tak rozprávam. More, ty smetku malý. Nejako sa mi nedarí. Ty shift lock! Pardon. Ale no tak. Ja